akože všetci, no. No takže akože zdravím vás tam pri obrazovkách, či to akože hlavne chalátov. No a dneska zas som taký nasratý na tú moju mamu, lebo zas ma tak naštavala, to vám musím teraz povedať, no až normálne, že paskám tu na všetkých okolo tu, prepáčte, akože tak som úplne nasratý, že až to vidno, až som omodrel, to vidíte? Či nevidíte? No, ale o tom nie teraz. No tak už tam počúvaj tam vzadu, či predu, či desi, neviem vôbec, počúvaj už no. No tak u nás v meste, my tu mali akože ten jarmok, či tak sa to povie, jarmok sa to povie, nie? No tam predávajú takéto korálíky, všelijaké, či to nie, že by som si pokúpil. No ale to chcem povedať, že týmto jarmokom tu prichádzajú samozrejme tie kolotočičky, tie čo sa takto točia, takto sa točia tam, akože no, ja pozerám, že no to záchvat epileptický normálne, že to čo je mama toto. No a jasné, že moja mama po burčatičku, viete, sa tam to dala jeden, druhý, zahadzovala za seba, ako trza jedna, no a hovorí mi toto, že Buky, akože, nie, že mama, čo zas, akože, aké Buky zas mám, tak sa ona stále kričí, že Buky cez tú hudbu, viete, tam akože na mňa toto kričinka, viete, stajnovo, ja akože, čo ide, mám Buky, ale potom mi vraví, že Buky, podíva si so mnou na ten kolotoček, či čo tam je tam vzadu, tam. To robilo takto všelijako to robilo. Ja pozerám, že mama, ty si normálna, akože ja tam mám ísť a sa do Grécka, či to, mama, ja tam nepojdem. No a zrazu som spadal nejakého toho čara, či čo tam tak chodí, tam chodil, že sa prechádza po kolotoči. No a ja tak sa mi páčil, vyzeral tak akože tak naladený bol, ako ja vyzeral, celkom taký koriliček. No idem, kúpil som listorček, no nasadnem tam a akože už to má začať úplne spodený, tak toto mňa tiekol podrže. Ježiš, mama je sa osprchujem normálne takto. A ja vravím, že mama nie, ale že mi bude zle, lebo tak sa naserem, že to tu odpalím celé. No, ona že nie, Buky, čo neviem, cez tú hudbu mňa nezaujímalo nič už, nech sa tu dočkám a idem preč. No tak to zapli a ja taký, že ani ujsť, ani nič spútaný som bol takto, že a moja mama, a ja, no mi bolo tak zrazu kyčím, že mama, povedz mi, jak to zastaví, ja cez tú hudbu nič samozrejme nepočula, hovorím, mama, zastav, nebol, už sa dogrckam tu, všade tu ospliecham tu každého, takže samozrejme som to vydržal, som sa nepogrckal, ale no som sa dostal, nie. No dobre, tak som sa dostal, no tak čo tam som tam sedel na tej čvapke, tak to som to mal vypodložené aspoň, no. Mama, že to tu tak nejako smrtka, že neviem, že počuj ten prúček asi už chodil tuto. Tak som sa potom tak hambil okolo toho kolotočára takto ísť, no aj takto som išiel okolo neho, tak to ma klepalo, normálne ma takto klepalo, viete. Mama, to akože teraz sa mám hambiť. Do straty odchádzam stade to, ešte následky mám na svojom zdraví a ty si vyškere nájdeš po ďalší púčak tam. Tak som bol nasratý na tú moju mamu, že taký som ešte ako nebol vytočený, ako som bol teraz vytočený, to mám pravý. Taký vytočený som ešte akože nebol. No ale o tom nie je teraz. Asi otázka každopádne neznie. Ježiš. Veď ja som si akože nekúpil srdiečko perníkové, či jak sa to volá. Že sa lásky venuje sám sebe Buky. No nič, musím si ísť kúpiť predsa. Máte sa to vidieť. Trápas. No to nie teraz. Či čo to bol to?